Pravdepodobne máte doma masti a domáce lieky. Používame ich bez váhania, dôverujeme tomu, čo je napísané na etikete. Ale predstavte si toto, samotní lekári, tí, ktorým zverujeme svoje zdravie, sa týmto liekom vyhýbajú za každú cenu. Omeprazol, ibuprofén a paracetamol. Oni vedia niečo, čo my ani len netušíme. A to, čo sa dozviete teraz, vám môže úplne zmeniť pohľad na to, čo dávate do svojho tela. Títo lieky, predávané ako rýchle riešenie bolesti, v sebe skrývajú tiché riziká, ktoré vás môžu pomaly ničiť. A čo je na tom najhoršie? Možno ich užívate, ani netušíte, čo všetko tým riskujete. Dnes vám ukážem 5 liekov, ktorým sa lekári vyhýbajú ako jedu, no milióny ľudí ich užívajú denne, v domnení, že sú bezpečné. To, čo teraz počujete, môže byť rozhodujúce pre vaše zdravie. Začneme jedným z najbežnejších, omeprazolom. Ak ste niekedy cítili nepríjemné pálenie záhy, je možné, že ste po ňom siahli. Predáva sa ako zázrak proti refluxu, ale tu je niečo, čo vám nikto nepovie. Dlhodobé užívanie omeprazolu vám môže viac uškodiť než pomôcť. Síce rýchlo zmierňuje príznaky, ale za akú cenu? Štúdie ukazujú, že môže brániť vstrebávaniu dôležitých živín ako horčík a vitamín B12. To môže viesť k únave, poškodeniu nervov či oslabeniu kostí. A to nie je všetko. Omeprazol zvyšuje riziko vážneho a niekedy nezvratného poškodenia obličiek. Predstavte si to, liek, ktorý sa bežne odporúča, no lekári sa mu vyhýbajú. Prečo? Pretože poznajú jeho skryté riziká. Vedia, že rýchle riešenia môžu zanechať trvalé následky. Ale ak si myslíte, že omeprazol je jediný zloduch, počkajte, kým sa dostaneme k ďalšiemu. Možno ste už užili ibuprofén. Bolesť hlavy, chúpta, siahame po ňom bez rozmýšľania. Máme ho vždy po ruke, sľubuje úľavu. Ale čo sa deje vo vašom tele, keď si ho vezmete? To vám nikto nepovie. Ibuprofén nie je taký neškodný, ako sa zdá. Tento protizápalový liek, hoci účinný, môže byť tikajúcou bombou. Výskumy ukazujú, že jeho dlhodobé užívanie poškodzuje žalúdočnú sliznicu, vedie k vredom a dokonca k vnútornému kovácaniu. Teda za krátku úľavu môžete zaplatiť veľmi vysokú cenu. A ešte horšie, ibuprofén je spájaný so srdcovými infarktmi a mozgovými príhodami. British Medical Journal zverejnil, že zvyšuje riziko infarktu až o 31%. A vy sa pýtate, prečo ho lekári obchádzajú? Pretože poznajú tieto tiché hrozby, o ktorých sa verejne takmer nehovorí. Možno sa teraz pýtate, ak je dokonca ibuprofén nebezpečný, čo ďalšie sa skrýva v našej lekárničke? Ďalší liek, ešte bežnejší a ešte znepokojujúcejší. Ak ste už začali pochybovať o týchto liekoch, počkajte, čo hovoria odborníci, vedecké štúdie a samotní lekári. Podľa Americkej asociácie súdca dlhodobé užívanie tohto protizápalového lieku zvyšuje riziko infarktu a mŕtvice o 31%. Čo to znamená? Že za každým, keď si vezmete ibuprofén na bolesť hlavy alebo chrbta, možno ohrozujete svoje srdce. A viete čo? Lekári to vedia. Renomovaný kardiológ dr. Robert Allen hovorí, ibuprofén predpisujeme na dlhší čas len vo veľmi špecifických prípadoch. Riziká pre srdce prevyšujú krátkodobé výhody. A čo omeprazol? Štúdia ukázala, že jeho dlhodobé užívanie môže zdvojnásobiť riziko chronického zlyhania obličiek. A čo robia lekári? Volia prírodné alebo menej agresívne alternatívy pri liečbe refluxu. To sú fakty, ktoré nikdy neuvidíte v reklamách alebo na obale. Prečo? Pretože farmaceutické firmy zarábajú miliardy na každodennom užívaní týchto liekov. Ale lekári, ktorí poznajú ich účinky, sa im vyhýbajú. A ak sa im vyhýbajú tí, ktorí majú prístup k odborným dátam, čo to vypovedá o bezpečnosti týchto liekov? Možno sa teraz pýtate, čo môžem urobiť? Existujú aj iné možnosti? Odpoveď znie áno.
Existujú bezpečnejšie riešenia, ktoré lekári poznajú, no málo kto o nich hovorí. Ďalší liek z nášho zoznamu môže byť práve teraz vo vašej domácnosti. A jeho riziká sú desivé. Teraz, keď už poznáte nebezpečenstvá omeprazolu a ibuprofénu, možno sa pýtate, čo môžem reálne urobiť pre svoje zdravie. Tu je odpoveď. Existujú bezpečnejšie alternatívy, ktoré lekári poznajú. Ak topíte refluxom, nesiahajte hneď po omeprazole. Prečo nezačať úpravou stravy? Vymente kyslé a spracované jedlá za zeleninu, ovocie a vlákninu. Pitie teplej vody s citrónom ráno môže prirodzene vyrovnať žalúdočné kyseliny. Na chronické bolesti namiesto ibuprofénu vyskúšajte kurkumu, silné prírodné protizápalové činidlo. Štúdie potvrdzujú jej účinnosť pri zmierňovaní bolesti bez rizika pre srdce. Mnohí lekári odporúčajú doplnky s kurkumou alebo antioxidanty ako súčasť liečby bolesti. Praktický tip: ak vás bolí hlava alebo chobát, skúste sa najskôr ponaťahovať, napiť sa vody alebo vykonať dýchové cvičenia. Často ide len o dehydratáciu alebo stres. Tieto jednoduché kroky môžu pomôcť viac, než si myslíte, bez vedľajších účinkov. Ale veľká otázka ostáva. Prečo sú tieto prírodné možnosti tak málo známe? A prečo sú nebezpečné lieky tak bežne používané, aj keď sa im samotní lekári vyhýbajú? Poďme ešte hlbšie. Odhalíme ďalší nebezpečný liek, ktorý možno užívate bez toho, aby ste tušili riziko. Mnohí ľudia si neuvedomujú, že čas hrá proti nim. Čím dlhšie tieto lieky užívate bez premýšľania, tým viac riskujete. Ale nikto vám nepovie, že čím skôr prestanete a zvolíte prirodzenejšie alternatívy, tým skôr sa vaše telo začne zotavovať z tichých škôd, ktoré tieto lieky spôsobujú. Nebezpečenstvo je v ilúzii, že sú neškodné. Nové výskumy ukazujú, že účinky sa môžu kumulovať až do bodu, z ktorého už niet návratu. Napríklad užívanie omeprazolu viac než 3 mesiace môže spôsobiť trvalé poškodenie obličiek. Čím dlhšie odkladáte zmenu, tým vyššia bude cena. Teraz je čas konať. Nečakajte, kým prídu bolesti, únava či vážnejšie problémy. Ak sa lekári týmto liekom vyhýbajú, majú na to dobrý dôvod. Vedia, čo je v stávke. A ešte nie je koniec. Je tu ďalší liek, ktorý mnohí berú bez toho, aby vedeli, že si možno skracujú život. Po tomto všetkom sa asi pýtate, ak sa im vyhýbajú aj samotní lekári, prečo ich ja, bez ich vedomostí, užívam tak ľahkomyselne? Zamyslite sa, koľkokrát ste si dali tabletku bez toho, aby ste si prečítali etiketu alebo zamysleli sa nad následkom. Možno ste sa nikdy nepýtali, či ju naozaj potrebujete. Možno existuje prirodzenejšia a bezpečnejšia cesta. A potom vystáva otázka, čo ďalšie nám farmaceutický priemysel dajú. Koľko ďalších liekov, ktoré denne používate, vám možno škodí viac, než pomáha. Zatiaľ, čo odborníci s prístupom k dôverným dátam robia všetko preto, aby sa im vyhli, teraz, keď poznáte riziká a bezpečné alternatívy, máte moc prevzieť kontrolu nad svojim zdravím. Ak pre vás bol tento obsah užitočný, nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála a kliknúť na zvonček, aby ste nezmeškali ďalšie videá, môžu zmeniť váš život. Ak bol pre vás tento obsah cenný, nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála a aktivovať zvonček, aby ste nezmeškali ďalšie videá, ktoré by vám mohli zmeniť život.